A presne preto máme kandidátku ľudí, ktorých vidíte za mnou, zloženú zo špičkových odborníkov z praxe. Či už z verejného, alebo zo súkromného sektora. Ľudí, ktorí už niečo dokázali. Aká je tá symbolika v súvislosti s traktorom a veľvyslancami, keď tu bude teda až do nedele? Je to symbolika s tým, ako ruskí farmári bojujú proti ruským okupantom. Európska únia by sa k tomuto mala postaviť oveľa razantnejšie a vyhostiť všetkých diplomatov. Ďakujem. Ministerka Šimkovičová nikdy nemala byť vymenovaná na post ministerky kultúry. My sme sa niektoré z tých dôvodov pokúsili troška rozobrať a zhrnúť v tom návrhu na jej odvolanie, ktoré dnes podávame. Síce návrh v piatok podali, no mierne sa prerátali. Podpisov tam nebolo, na zvolanie schôdze dostatok. Ako počítame, tak počítame. Žiaľ, máme tu len 28 podpisov. Ten prvý príbeh, ktorý sme vybrali, nám poslal Matej. Je to človek, ktorý používa bicykel na všetky príležitosti a napísal toto. Vo štvrtok 15. augusta mi bol za bieleho dňa ukradnutý bicykel. Mateja mala čakať v októbri svadba, ale keďže si musí kúpiť nový bicykel, tak je možné, že bude musieť túto svadbu odložiť, pretože tých 600-700 eur na nový bicykel jednoducho bude musieť zobrať z toho rozpočtu na svadbu. Ja sa obávam aj vzhľadom na to, čo sme, alebo prijaté tieto, keď sa nezávislé inštitúcie oslabovali pri zákone, ktorý menil kompetenčný zákon. Keď ste spomínali progresívne Slovensko, kedy, pokiaľ si dobre spomínam, som povedal, že pani poslankyne si zmýlili podateľňu, keď to odniesli na úrad vlády a nie do parlamentu. Ak by si ju nepomýlili, už ten návrh mohol byť. Páchateľ bol v priestupkovom konaní identifikovaný, odsúdený. Týmto spôsobom chceme docieliť, aby bolo pre páchateľa priestupkov vždy výhodnejšie sa dohodnúť s páchateľom. Do Severoatlantickej aliancie sme vstupovali referendum a do Európskej únie sme vstupovali len medzivládnymi dohodami. Kedy vznikla prvá Československá republika a kto bol na čele štátu? Priznám sa, že neviem takto, nie som fanúšička memorovania a teraz ten rok si nevyťahnem späty. A kto bol na čele štátu, ak sa môžem ešte spýtať? Ani to. Plot nie je osobou, právne nie je subjektom práva a preto nemá plot ani právo na život. Sme to mali jasno. Progresívci, ako to vy vidíte? Tak problém je, že tá rovnováha, ktorú som spomenul na začiatku medzi dávkami, v tomto prípade dôchodkami a výdavkami na služby, nie je v súlade s nejakým priemerom. Čiže znižiť dôchodky a dať viac na odkazanosť? To hádam nie. Tie dôchodky sú podpriemerné. Není sú práve, že v porovnaní, v pomere k HDP dávame na dôchodky viac, ako je priemer EU. Čiže keď hovorím o nejakej konsolidácii, tam to nepôjde bez nejakých úspor aj v sociálnej oblasti. Ponúkam Excel aj empatiu.